pamäti? Viem, ale však potom na to, ku tomu. Vyrovnej to takto, až ťa neobkytkávam. Nebudem to mať bradavky. Tak sa vyrovnej. To sa dá aj stiahnuť, alebo vypýtať si hodom, vieš? Napríklad dať link na www zasa, to je to nemôžeš dať na bradavku. Ale aj link, vieš ako sa dá. Pravila mi sestra, že si zbehla v tomto, že až tak. Berieme ťa, potrebujeme. No a dorastenci z Brnišťa s nenaštartovanou mašinou. Osemnásť 254. Dievčatá sú na vás hrdé, hlavne na ľavého prudára, ktorému sa podaril zostrek podstatne rýchlejší. Na tom pravom terči máme meno aj priezvisko podpísané. Daj mi rýchly zostrek. Ľavá strana bola rýchlejšia a hodnota je 15 862. 15 862. No a mali ste potlesk všetkých troch fanušičiek. Na príprave raková dievčata, potom konská a písečná.